Na začiatok si dajme krátky sumár. Predaných vyše 10 miliónov výtlačkov. Preložený do 42 svetových jazykov. Je to 5. najčítanejšia kniha sveta. Son of a bitch. V čom tkvie úspech alchymistu? Vítajte v Inferne na polici. Prečo sa so mnou bavíte o týchto veciach? Pretože sa pokúšaš prežívať svoj osobný príbeh a práve teraz nevieš, či to nemáš vzdať. To vždy sa v takýchto chvíľach objavujete? Nie vždy to takto býva, ale objavím sa vždy. Niekedy je to vo forme dobrého nápadu, východiska. Inokedy sa v rozhodujúcej chvíli pričiním o to, aby veci boli jednoduchšie. A tak to ide stále dokola. Väčšina ľudí si to ani nevšimne. Starec rozprával, ako sa minulý týždeň zjavil jednému hľadačovi drahokamov v podobe kameňa. Ten človek zanechal všetko a šiel hľadať smaragdy. 5 rokov pracoval pri jednej rieke a hľadajúc svoj drahokam rozbil 999 999 kameňov. Znechutený sa rozhodol, že to nechá. A práve vtedy mu chýbal už len jeden kameň. Iba jediný kameň, aby našiel svoj smaragd. A komu tým prospiejete, co? O čom to je? Pastier oviec Santiago sa vydáva na svoju životnú osudovú púť za pokladom spod pyramíd. Zároveň tak stretáva zaujímavých ľudí, ktorí perlia jedno životné klišé za druhým. Len tak medzi rečou na posilnenie ducha, či čo. Prečo áno? Nezaťažujúci jednoduchý príbeh v exotickej krajine. Pointa ako z rozprávky od Jana Vericha, čo je dosť sympatické. Prvky čarov, kúziel a mágie. Krátkosť titulu je len a len potešujúca. Prečo nie? Zrnká múdrosti. Na kieho debila sú tam nadrbané. Ak si chcem vypočuť životné múdrosti, zapnem si radšej Community, Scrubs, Cougar Town či Zúfale manželky. Proste dačo, čo mi nebude pripadať, ako že mi niekto lopatou vtlka do hlavy úžasy sveta a nebudem sa cítiť ako nekompetentný debil, ktorý nevie, čo sám so sebou od roztopaše. To fakt potrebujete takéto sprostosti, návody na život a ako ho plne prežiť? Jednoducho je to ďalšia motivačná literatúra, zabelená do sladkých ohromujúcich rečičiek, tajomná a magickosti. Tadá! Med okolo úst. Nič viac a nič menej. A moja rada na záver, otvorte oči, zatvorte peňaženky, prestaňte rozmýšľať nad pičovinami a zanechajte tie marketingové keci. Vydriapte sa na horu či skalu a hneď vás tie pičoviny prejdú. Inferniacke hodnotenie 2,6 z 5. Pokiaľ vás relácia Inferno na polici zaujala... Počkaj. Tuto máš ešte výhercu. Naozaj. Vyhráva knižky, ktoré sme dali na facebookovú stránku. Tak vyhla. 4 elektronické knižky získava Miška Hnátová. A dosť. Pokiaľ vás relácia Inferno na polici zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránkach spaceunicorn.sk.